Na letisku v Tomčanoch bolo v sobotu mimoriadne rušno a plno. Desiatky návštevníkov si nenechali uísť ponuku od tamojšieho aeroklubu. Nielen Martinčania, ale aj návštevníci širšieho okolia mali v sobotu jedinečnú možnosť nazrieť aj do tej pomyselnej kuchyne aeroklubu, alebo teda letiska všeobecne. Martinský klub sa rozhodol priblížiť svoju činnosť tým, že opäť širokej verejnosti otvoril svoje brány do Korán. A je pravda, že podujatie ešte ani nestihlo odštartovať a už bolo na letisku plno. Sme veľmi prekvapení, nakoľko tá predpoveď počasia nevyzerala takto ideálne. Nechcem to zakríknúť, zatiaľ tá frontálna oblačnosť, ktorá sa posúva z juhu na juhovýchod, nás obchádza, čo je veľmi dobré pre tento deň. Slnečko vyšlo, máme parkovisko plné, takže začíname riešiť kapacitné problémy, takže veľmi sa tomu tešíme. Každý organizátor pri príprave dňa otvorených dverí myslí na každý detail, aby ten, kto na podujatie zavítá, mal možnosť spoznať činnosť hostiteľa z každej stránky a hlavne zaujímavým spôsobom. A inak tomu nebola ani v tomto prípade, pretože sobotnejšia ponuka bola naozaj viac ako pestrá. Ako sami máte možnosť vidieť, hlavnou atrakciou nášho dňa otvorených dverí je vrtuľník americkej výroby Black Hawk, ktorý spolu s vojakmi z 5. pluku špeciálneho určenia nám nacvičoval zoskoky inštruktorov celý týždeň. Tým pádom sme si tak nejakým spôsobom naladili reklamu na tento deň. V priebehu týždňa tu chodilo množstvo ľudí sa pozrieť na týchto vojakov a samozrejme dnešný deň je to také vyvrcholenie. Spravia nám aj statickú ukážku, spravia nám zoskoky parašutistov. No úžasná, ako len aby počasie vyšlo. To je dôležité, to krásne a ten Black Hawk tu lietal celý týždeň, tak si to necháme uísť. Páči sa ti tu? Páči sa ti? Že tu mal byť údajne takýsi Black Hawk, tak na ten sme sa prišli pozrieť. Okrem vrtuľníka, ktorý bol naozaj pastvou pre oči mnohých návštevníkov, nemenej zaujímavou atrakciou bola prezentácia lokálnej aeroklubovej techniky, ktorá priblížila tak bezmotorové, ako aj motorové lietanie. Máme všetky vetrone, čo tu máme v hangári, vystavené na ploche, na statických ukážkach, do ktorých si môžu návštevníci pod dohľadom samozrejme sadnúť a skúsiť si, aké je to sedieť, či už vo vetroni, alebo v motorovom lietadle. Majú návštevníci možnosť sa dostať aj priamo k oblakom? Samozrejme, zabezpečili sme dve lietadlá americkej výroby Cessna 172. Jednu máme našu lokálnu, vo vlastníctve aeroklubu, druhá príde zo Spišskej Novej Vsi. Bohužiaľ zatiaľ tá oblačnosť, ktorá som, ako povedal, presúva juhovýchodne, bráni preletu zo Spišskej Novej Vsi tomuto druhému lietadlu, čo nám tak trošku nabúrava program a ako vidíme v tej rohovej časti, tí návštevníci sa tam už kopia, je tam dosť ľudí, takže vyzerá, že tu bude plnka, čo sa týka aj zážitkových letov. Bolo to výborné, úžasný zážitok, odporúčam každému. Úžasný, úplná sloboda. Išli sme ponad Martin, popri holiach, tak dookola sme si to obleteli. Bývam nedaleko odtiaľto a my sme prišli na bicykloch s otcinom. My sme prišli sa previesť v lietadle. Aj keď môj otec a môj brat nepôjdu, ale ja pôjdem s otcinovým kamarátom. Ty si taká najodvážnejšia z celej rodiny. No, ako tak, lebo ja vlastne idem mať v utorok 10 rokov. A ja už vlastne, ja už som štvrtačka, takže vlastne ja som taká odvážna. Je hlavne kvôli chlapcovi, nech vidí troška lietadla. No a tak, no, pekný čas je stráviť sobotu vonka. Všetci, ktorí sú zainteresovaní v Martinskom aeroklube, pracujú vo veľkom a naplno. Denodene odvedú množstvo práce, no otázkou zostáva ako a či ich činnosť registruje široká verejnosť. Teda to, že v Tomčanoch letisko máme, vie zrejme každý. No aké činnosti sa tam vykonávajú, vedia už zrejme len tí zainteresovaní. Jedná sa hlavne o propagáciu, či už aeroklubu Martin ako takého, ale bezmotorového a motorového lietania, pretože zaprvé sú to finančne náročné aktivity, o čase ani nehovorím, takže veľmi málo ľudí dneska, hlavne tých mladších, k tomu inklinuje a snaží sa venovať svoj čas úplne nejakým iným smerom. Takže hlavným dôvodom je teda, aby verejnosť o nás teda vedela, že sme tu na, aj v Martine, že existujeme, že tu na taký klub. No výborné, super, špičkové. Pekné, ako, veľmi, ako sa nám to páči, fakt ako. Atrakcie aj pre deti sa môžu hrať, občerstvenie. Môže byť. Ja som rada, lebo vlastne aj ja si to môžem vyskúšať. A je to iba tak jedenkrát za rok. To je úžasné, lebo bežný človek sa nedostane k lietadlám tak blízko, takže perfektné. Je to super, ja sa teším, že konečne toto zase trošku sa obnovilo. Teším sa z toho fakt.